Čaute všetci, dneska si ukážeme, ako si spraviť server zadarmo, na ktorý sa môže napojiť hoci kto. Takže prvé, čo spravíme, tak napíšeme do vyhľadávača Aternos a tu vás to prehodí na túto stránku Aternos. Tu na dole vidíte Play a dáte Create a server a tam si spravíte server. Ja už mám server, kliknem na neho. Kebyže chcete aj nejaké mody alebo tak dačo, tak si dajte tento paper lomeno bookit a potom všetky pluginy, čo vám odporúčam si stiahnuť, sú budú aj na obrazovke, mali by byť. Sú Chunky, potom tu je Geyser, Lockperms, Spark, Tab, Via Backwards, Via Rewind, Via Version a to sú všetky, čo vám odporúčam a poďme zapnúť server. Tak, keď vám príde táto správa, to znamená, že váš server je zapnutý. Tu napojete, napíšete sem adresu serveru, ja už ju mám tu. Napojíme sa na server a musíte počkať chvíľku, kým sa vám načíta server. A tu máte server. Ja tu si môžem takto si všimnete. Tak nič. A nepodarilo sa mi to ukázať, ale proste si všimnite tu na tom tabliste, že tam proste je napísané Owner. Dal som si to cez LP, keď napíšete lomeno LP editor. Kliknite na túto stránku, dáte yes. Tu už len dáte toto plusko a vytvoríte si, akú rolu chcete. A tu nájdete seba a tu takto dáte plusko a dáte tam tú rolu. A ešte jedna vec, ten, kto nemá reálny Minecraft, ale fejkový Minecraft, tak odporúčam vám zapnúť, nájdete si tu na Options, kliknite na to a tu uvidíte Correct. To musíte mať zapnuté, že by vám to išlo aj na fake Minecraftoch. A to bude asi všetko. Na budúce sa môžete tešiť na tutoriál, jak sa stiahnuť shadery. Takže to je všetko. Dajte mi odber. Budem rád za každý odber. Takže asi tak. A čaute.